Natáčaš. Natáčam. Duc. Neviem, že kávo. To rýchlo? Ale ty koko, to je dobrá, hej. Chytí mi oči. Inak matla, hej. Čo ti je? Áno, a ja som objaviteľ tejto peknej rybičky. Konču. Tak chlapče, tak jaký záber. Čo ti je? Bacha, bacha. A ty máš vánko, že kľud vlastne. Čo? Ešte unav trošku, nebudem nechať do hudby ruku len tak. Rudy, úsmev. Ukáž stievka. Stievka drží. Ja go smatla celého, ne? OK. Tak. Ty koko, dobrá. Tak, kto ju objavil? Kto ju objavil tú rybu prvý? Kto ju objavil? Kurva, tento zlodej rýb do fiči. Dobrá je, dobrá. Jaká praxi, koko, na prst ne už? No lenže to bude paráda vybrať. Ja tam ruky pchať nebudem, kámo. Jau. Nech si poďme. Poď. Nedáme. Prepáč moja milá, keďže ťa chytil tento matár, tak to máš za sebou. Chytej hubu. Nemáš peján vôbec? Tak počkaj, drevo. Však nožom. Ne, nemám. Pohode. Koľko môžeme hrať, ty kokso? Rudo a jeho rapelka ma predbehli. Že som ich upozorňoval, pekná. Dobrá, dobrá. Dúc. Hej, mokrá ruka.